hrozné. A každý človek si myslel, keď som išiel na ulici, viedne orote. Ale teraz, keby som chcel dokázať, nech počujú každý, celé Slovensko a Česko, nevedia, čo som ja teraz. Ahojte, prídete vás na môj koncert, začína sa Bystranou. Proste na mňa hovoria si o najlepší showman. O sa to volí showman. A verujem mi, že si druhý Michal David. Oni povedali, že ty si ten, aký by to bol Michal David. Ruská Maša, není česká Dáša, zatočí, zaspívá, plusu tam. Ruská Maša, na srdca naháča, svojí je srdce a na večerná. Teraz nebojím sa ani od kamerov, viem sa ako predstaviť, viem sa ako brániť, viem sa ako pretváriť, viem sa ako spievať, ako držiť ten. Som dosť preslavený v internete, som dosť, a ľudia poznajú možno asi 5, asi 10 tisíc ľudia, čo vedia o mňa, že viem dobre spievať. Som mal raz jednu moderátorku, som mu rozprávala jedna moderátorka, že podobňujem ako Tupeka, oni povedali, že porujím zákon. Ja by som bol do Ameriky veľmi rád, ale ja by som sa bál s letadlom ísť. Fuck a lack a lack a fuma, where's a cassin, man a blaze, I'm there a grand, send a win, say.